Ale ochotný. Jak cítiť kone? Určite. Jaj. A ideme na to. Dvíhaj si ruky a pozabem. Sa nebojím v tomto. Ale otáčky to má dobre. Tento púšťa to... Nie je to také zlé. Otáčky to má dobre. Pozri, dobre otáčky to má za to. Chcem si to tak pomalšie. Zvonka sa to tak stalo. Mohlo by to ísť aj rýchlejšie. Ešte! Nepustia to rýchlejšie. Ale to Češi si dajú na tom záležať, lebo nie je to zlé. A toto je ten breakdance, čo ide tak jak divý. Áno. Áno. To je ten, čo ide najrýchlejšie v Česku. Aj teraz ide dosť dobre. A to ešte není tá jeho rýchlosť, jak to originálne jazdí. Toto ma baví. Nie to zlé. Jak sa volá? Ani neviem, ako si to na fakt zabudol. Doma ti pozriem, dobre? To ma viacej baví, jak Kalypso. Otáčky ma celkom dobre. Že? Kde sú? A ešte ideme. A dobre, dlhé jazdy majú. No. Hej, idem na jarmoku, že to ide 3 minúty. No, maj. Je pomalý, a to nie je to také rýchle. Toto ide celkom dobre. Baví ma to. Češi sa nevzdajú. Oni boli vždy lepší, to má to, čo vedia sa s tým vyhrať. Finish. Šňapka na tebe je jak na pilinu. Dám ti tú druhú našu. Dobre. Toto bolo za... Mohli by tak, že urobia s nami VIP a poviem mu, nech to dobre pustí.